Číslo 69 má Krajina od Jozefa Zelného z 85. roku. Je to väčší olej na sololite 80x90 cm. Vyvolávacia cena je 700 eur. V online predražbe sme dosiahli sumu vo výške 1500 eur, takže začíname s touto cenou. Jozef Zelný, začínam s aktuálnou ponukou 1500 eur poprvé. Máme prihodenie. Hneď máme aj ponuku z live na 1600. 1600 poprvé. Znova prihodenie. 1700 navyšujeme ponuku pre klienta z live. Už vidím, že sú tam viacerí. Ponuka je v sále 1800. 1800 poprvé. 1900 nová ponuka z live. 2000 máme ponuku v sále. 2000 poprvé. 2000 po druhé pre sálu. 2100. Už tu máme ponuku od klienta na 2100, porozmýšľajte. 2200 máme tu ponuku v sále. 2200 po prvé. 2300. 2300 prišla ponuka od klienta live. 2300 po prvé. V sále to bude 2400. 2400 po prvé. 2400 po druhé. 2500. Klient ponúkol 2500 z live. 2600 prebili klienta z live, to znamená sála 2600 eur po prvé. 2600 po druhé pre sálu. 2700. Opäť nová ponuka z live je 2700 eur. Ďalší klient ponúka 2800 v sále. 2800 máme tu ponuku po prvé. 2900 nová ponuka. Opäť sála 2900 po prvé. 2900 po druhé. Áno, môžeme to uzavrieť. Žiadne ďalšie ponuky. A 2900, 3000. 3000, máme tu ponuku 3000 v sále. 3000 po prvé. 3000 pre sálu po druhé. A nie sú žiadne ďalšie ponuky. 3000, dámy a páni, pre sálu po tretíkrát pre čísielko. Som že 19. Výtražné, poprosím potlesk.